Takzvane. No nič no. Takže vítam vás pri dnešnom streamiku. A dneska to musím všetko speedrunnúť. Nielen to, čo budem speedrunovať, ale aj samotný stream musím speedrunnúť dnes. Proste... Dajme tomu, že posledný stream bol v sobotu. A dneska je sobota. Čiže ako keby som mal až týždeň pred prestávku. Ja som síce chcel streamovať pred včerom a aj som streamoval pred včerom, pred dvoma dňami, ale ten stream mal tak 32 minút a aj to bolo rozdelené na dve časti, že jedna mala 24 minút a druhá 8 minút, pretože sa mi až dvakrát stalo, že mi spadlo OBS-ko, čo je úplne zle. No. Takže na to, jak som často streamoval v poslednej dobe, že každé 2-3 dni, tak teraz proste dá sa povedať, že stream po týždni, lebo ten pred dvoma dňami proste kvôli OBS-ku bol úplne na prd. Dvakrát mi spadlo OBS-ko, takže to malo dokopy tak 32 minút a v podstate som tam nič poriadne nespravil a potom som to vypol a nechal som to tak. Ale dnes teda dúfam, že komp aj OBS-ko aj net budú v pohode a title streamu je, že let's try that again, pretože ja som vlastne pred tými dvoma dňami, keď som sa snažil streamovať, tak som chcel urobiť po dlhšom čase nejaký nový speedrunning. Konkrétne v tej kategórii, že speedrunnem v Call of Duty Modern Warfare 1 training course. No a myslím, že som to tam dal najlepšie za ten čas, kým mi ešte nespadlo OBS-ko, som to dal pred dvoma dňami asi za 18 sekúnd 75 stotin. 18.75 nie je zlý čas, ale najhorší v tabuľke má asi nejakých 20 sekúnd a môj cieľ to bol to dať aspoň za 15 sekúnd. Lebo nechcem byť úplne medzi poslednými v tej kategórii teda, ale aspoň to skúsiť, že ako sa mi to zadarí. Čiže jo, dnešný stream má preto taký title aj preto kategóriu Call of Duty Modern Warfare 1, lebo samotné story Modern Warfare 1 som už na streame prešiel, ale dnes budeme speedrunovať teda jednu kategóriu v tejto hre. Pred dvoma dňami mi padalo OBS-ko, takže snáď dneska pôjde všetko v pohode. A snáď sa mi to zadarí speedrunuť v nejakom dobrom čase, čiže budeme to teda skúšať dookola a najlepší čas potom submitnem na môj speedrun.com účet. Vravím, že pred tými dvoma dňami, no moc som tých pokusov nemalo, lebo mi padalo to OBS-ko, ale najlepší mal 18 sekúnd 75 stotin. No a môj cieľ by bolo takých 15 sekúnd, tak to som zvedavý, či sa mi podarí. Ale dneska, keď nebudú žiadne technické problémy, tak by som to skúsil. Dobre, čiže v čete nič, čiže na správy v čete asi moc teda na žiadne čo reagovať nemám, čiže asi pôjdem rovno na to, pôjdem to skúšať, najlepší čas potom submitnem. No a v čete nič, ináč ešte taká jedna menšia vecička, hej, že vlastne ja som mal niekedy tam dole takzvaný, že follower goal na tých 50 followerov, lebo keď som affiliate, tak musím mať aspoň 50 followerov, ale tých už mám, čiže som si teraz akože spojil PayPal s Twitchom, ja už som to takedy mal spojené, ale moc mi to vtedy nefungovalo, tak dúfam, že teraz mi to bude fungovať a dole som dal takzvaný, že donate goal na SSDčko, hej, SSDčko by pomohlo, takže ak sa nájde nejaký spasiteľ, no nič. Ale ja sa teraz napijem. A pôjdem teda skúšať speedrunovať tú kategóriu v Modern Warfare 1. A potom najlepší čas sa bytnem. Čiže dnešný stream bude o tom, že to budem opakovať. A snažiť sa o čo najlepší čas. No a vlastne... Počkaj, tu vedľa. Dobre, v čete nič stále. No a budúci stream teda, neviem ešte čo budem robiť, ale... Teraz, keď dám nejaký speedrun v tejto kategórii, že sa mi to podarí za taký čas, že to budem mohol submitnúť, tak teraz, keď budem mať nový speedrun hotový, tak zase speedrunovať nebudem. Vlastne budúci stream niečo iné, alebo tak podobne. To budúci stream budem pokračovať asi v Bioshocku Infinite, v momentálne rozohranej sérii, alebo možno zahrám nejakú tú Hero stroječku, alebo CSGO, keď bude chcieť so mnou teraz, alebo tedy na streame zahrať. Lebo CSGO už dlho na streame nebolo. Takže tak. Počkať, no ja ešte jednu vecičku spravím.
Hej, a ešte jedna vec, ja vlastne pri speedrunovaní tej Modern Warfare 1, teda tej kategórii, toho tréning kursu, nemôžem mať webku tak, ako ju mám nastavenú, lebo keď ju budem mať tak, ako ju mám, tak nebude vidno výsledný čas, že za aký som ten tréning dal a to samozrejme nechceme, čiže som si spravil druhú scénu, tuto tu, kde mám webku bez toho bordru okolo a mám ju túto takejto úrovni niekde položenú, umiestnenú, že by bolo vidieť vlastne, lebo samozrejme každá tá speedrun kategória má nejaké pravidla, takže by bolo vidieť vpravo dole aj moje náboje a toto, a že by aj bolo vidno ten čas, aký by mám výsledný. Dúfam, že takto je tá webka umiestnená dobre, možno ešte trochu nižšie by som ju dal, aby bolo všetko vidieť. Možno trošku, lebo tie náboje sú až dole. Jo, počkajte, som posunul event list, to nechcem, webka. Možno trošku nižšie, bo však náboje sú až niekde tu, takže bude vidno všetky, myslím. Tieto veci dole a ten čas hore, ale dosť veľký rozťahnutý, čo on tu ukazuje. Takže by bolo všetko dobre vidno, že by som ten run potom mohol submitnúť, ju dám pre istotu ešte trocha nižšie. No a ináč by malo byť asi všetko nastavené, myslím, takže to idem zapnúť a uvidím, jak mi to dnes pôjde. A že aký dám najlepší čas a hlavne nech nebudú technické problémy, že mi nebude padať OBS-ko ako minule. Dobre. Takže to idem spustiť. Opa. Ja vám tam ešte na chvíľu hodím ten môj banner. Dobre, OK. Čo to? Aha. Nie. Takže dúfam, že dneska nebude OBS-ko padať ako pred dvoma dňami, keď som speedrun v tejto kategórii chcel skúsiť. Dúfam, že nie. Teraz to snáď bez problémov pôjde. Tak ne, proste ne. OK. Jak vidím, mne sa stále nejakým spôsobom bije OBS-ko z... ja neviem s čím. A zase to spadlo. A ja teraz vlastne môžem streamovať ďalej, len nebudem mohol v OBS-ku nič nastavovať, čož nevadí, lebo všetko by malo byť nastavené správne, dúfam. Dobre, no, tak neviem, prečo proste minulý stream aj tento tu stream. Ja neviem, čo sa stalo, že proste OBS-ko sa s niečím bije. Vyskočil tam nejaký Nvidia error a... zase mi proste OBS-ko spadlo, ale stream beží ďalej. Kým neslačím toto áno, hej, lebo keď slačím toto áno, tak OBS-ko sa mi naspäť zapne. Lenže stream by som musel zapnúť ešte raz, jak aj pred tými dvoma dňami. Čiže ja teraz nechám stream bežať takto, nastavovať v OBS-ku, snad nič nemusím, snad mám všetko dobre nastavené, snad aj tá webka je dobre nastavená, že bude vidieť ten čas aj všetko. A toto tu nechám takto, do OBS-ka snad nepotrebujem ísť. Stream ide ďalej, keď to spadlo, tak ja to idem skúsiť ešte raz a... no... musím to do budúceho streamu už nejak vyriešiť. Proste, keď chcem ďalej streamovať, ne, že proste... sa mi deje to, že mi padá OBS-ko, to není vôbec nice.
Takže to skúsme ešte raz. Dobre, no, nechápem proste, čo sa deje. Každopádne... Ja idem teda ten speedrun teraz skúšať, dúfam, že webka je umiestnená dobre, pretože ja teraz nemôžem v OBS-ku nič nastavovať, keďže to zase spadlo, to OBS-ko. A do budúceho streamu to musím určite poriešiť, lebo toto sa mi vôbec nepáči. A nič, no. Pravím, že snad tá webka je dobrá. A snad je aj všetko dobre nastavené, aj čo sa týka hlasitosti aj všetkého, lebo teraz sa do OBS-ka nemôžem dostať, lebo keby som do neho chcel ísť, tak by to vyplo celý stream. Čiže dúfam, že webka je umiestnená dobre, že ten výsledný čas bude vidieť a že ten run bude mohol submitnúť, keď to už dneska teda budem skúšať. Ne, proste ne, ja neviem.